Ahojte, vítajte na 12. dni našej 30-dňovej výzvy. Dúfam, že ste pripravení, ideme rovno na to. Dnes budeme začínať labutými rukami, čiže sa dáš mierne do predklonu, nohy na šírku bokov, aktivuješ brucho, ramena budeš tlačiť celý čas do zeme, čiže od uší a len dvíhaš obe ruky ponad hlavu a potom poza. Tell you what I'm trying to do with you. Like, ooh, baby, take my hand, let me ride away with you. Away with you. And ooh, baby, take a chance, I can make your dreams come true. Your dreams come true. Let me ride away, ride away, ride away. Nasleduje tzv. Svietnik, tie ruky, ktoré vystieral nad hlavu. Budeš teraz sťahovať lakťami ku telu. Čiže lakte idú popri tele rovno, aktívny kor, ramena od uší, nohu na šírky boku. I can make your dreams come true. Your dreams come true. It's a day, or tonight is the night. Give me something to savor. Don't be fighting the flight. It's a natural reaction. Don't be switching the cover up to subtract the attraction. You in similar fashion to my Angela Bassett. Let me get you in groove. If you feeling the passion, just know I'm matching the mood. Teraz ideme vytláčať dlane smerom von, čiže si zasadíš lakte ako keby do svojich bokov a len dlaňami vytláčaš do stran. Sťahuješ lopatkami, kor je celý čas aktívny, ramena idú od uši. Prejdeme dole na zem, ľahni si na brucho, kor bude teraz celý čas aktívny, zadok stiahnutý. Dáš si na rukách také ako keby OK, palce hore a palcami smerom hore stiahuješ lopatky vzadu za hlavou. Teraz ideme mobilizovať lopatky a ramena. Pôjdeš na striedačku, jedna ruka hore, na striedačku druhá ruka hore. Môžeš ich mať v pesť alebo otvorenie dlane a snažíš sa ako keby dotknúť rukami, teda dlaňami poza chrbát sami seba.
Teraz si pripravíš ruky do pravého uhla, lakte idú rovnobežne s ramenami a lakte budeš vytláčať poza svoj chrbát, zas poza hlavu. Kor je aktívny, krčná chrbtica je uvoľnená. Dáš si ruky za hlavu, ideme aktivovať chrbát, netlačíš to rukami, ale budeš to sťahovať ako keby chrbtom smerom hore, snažíš sa odlepiť hrudnú časť čo najviac od zeme. Postupne sa dvihni, sadaj na zadok, ideme klasické brúšaky z hora nadol, ideme ale stavec po stavci s tým, že si pridáme ruky, najskôr idú pred seba, ak ideš hore, vyťahuješ sa hore za rukami, ramena idú ale klasicky od uší, nechávaš si priestor na krk. Ideme ešte otváranie hrudníka, čiže si sadni tak, aby ti bolo pohodlne, buď na zadok alebo na nohy. Budeš sa chytať rukami poza svoj chrbát a vytlačať hrudník hore do stropu a nahrbíš, teda zbalíš celá naspäť. When it comes to you, you said you wanted to know me, but did you even try? All you do is find new ways to hurt me. You just wanna act like it's fine, but it's not alright. You just act like it's fine. Oh no, it's not alright. It's not alright. It's not alright. Remember all those good times. Teraz sa dáme do tzv. Polohy šteniaťa, čiže si necháš bedra nad kolenami, klakneš si, preručkuješ dopredu rukami pred seba, chytíš sa ale ponad hlavu a svoje palce jednej aj druhej dlane budeš tlačiť do seba. Budeš cítiť aktiváciu bicepsov, ramien a tak ďalej. Celý čas pretlačaš hrudník smerom na zem. To you, you said you wanted to know me, but did you even try? 'Cause all you do is find new ways to hurt me, when you just wanna act like it's fine, but it's not alright. It's not alright.
Dnešnú výzvu teda máte za sebou, ja sa s vami teším, dúfam, že ste si to užili a ako vždy teším sa na ďalší tréning s vami. Ahojte!